Pred začiatkom adventného obdobia memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka do kalendára svojich podujatí zaradil kultúrno-zábavné podujatie Kovačický bál. V tomto roku to bola sobota 2. decembra. Táto akcia spomienkového strediska má už svoju zabehnutú obsahovú náplň. Okrem kultúrnej, večierok aj tentokrát pozostával v prvom rade zo zábavnej časti a jeho súčasťou bola i vedomostná súťaž o dejinách Kovačice. Na 6. Kovačickom bále zúčastnili sa početní milovníci dobrej zábavy a kamarátenia. Memorálne stredisko doktora Janka Bulíka zorganizovalo 6. porade Kovačický bál. Obyčajne máme takú prax, že to robíme pred krajem takého cirkevného roku a je to tak, že zajtra už prvá adventná, takže akože sa rozlučujeme s tým cirkevným rokom. Je to taká už u nás tradícia, sme si to zobrali ako tradíciu. Organizátor memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka pre hosti pripravil skvelý kultúrno-umelecký program, v ktorom vystúpili víťazky tohtoročného detského festivalu Rozpievané klenoty. Nechýbala ani tombola, do ktorej prispeli početní sponzori, tiež vedomostná súťaž, respektíve otázky z dejín Kovačice, počom je toto podujatie jedinečné v rade kultúrno-spoločenských akcií v obci Kovačica. Túto časť i v tomto roku mal na starosti podpredseda memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka Pavel Baláš. Pre hosti sme prichystili taký maličký program a sú to dve speváčky, víťazky na tohtoročných rozpievaných klenotách. Aj to nám je taká tradícia, že vždycky si voláme víťazky alebo účastníčky na rozpievaných klenot. A máme na tom bohatú večeru, bohatú tombolu a predovšetkým slovenskú ľudovú hudbu, pieseň a tanec. Tradícia, skúsenosť a skvelá nálada, atribúty sú tohtoročného Kovačického bálu. Organizátori dúfajú a veria, že tradícia organizovania tejto akcie bude mať svoje pokračovanie aj na budúce roky.